chvála Bohu, sama. A teraz sa dozvieme v lampárni, že o čom je Miroš Majda. Vitajte v lampárni. Aj dnes máme pre vás pripravenú rubriku Lebo medveď, v ktorej vám predstavíme ďalší totálny nezmysel. Sme tu pre vás. Pre vás my pomáhame vám a riešime vaše problémy. Takže kedykoľvek sa na nás môžete, milí diváci, obrátiť, my prídeme a my vám pomôžeme. Superstaristi si sťažujú, že prípravy bývajú často veľmi náročné. Ja tomu nerozumiem, ale tak sa na to pozrime. Anna Lémešániová. Nachádzame sa pred miestnou, kde superstary si nacvičujú svoje skladby. Neboj, do nedele sa to naučíme. U nás v Markíze sa každému páči.